Už to všetci možno si moc zvykli, že by som mal furt vyhrávať, tak musel som trošku spomaliť presilom, nech prekvapím divákov, ale nie. Dneska myslím si, že teda Gerrans urobil dobrý šprint a takisto trošku som aj klamaný z toho, že som nevyhral, ale zase si to vynahradzam tým, že som zobral zelený dres. No a teraz už teda len bojovať o to, aby som nazbieral čím viac bodov a udržal až do Paríža, aj keď tu na Tour de France sa nikdy nevie, stačí jeden pád a človek môže ísť domov. Takže, jak by som povedal, treba stále nič nepodceňovať a bojovať o body každý deň. Som mal zostať s Kviatkovským a so Chavanelom a vlastne tam som aj bol a skúsili sme to na šprinta. A neviem, koľkatý bol Michael, ale nebolo to myslím, že až také zle dnes. Peter Sagan aj celá Tour de France 2013 sa teraz z Korziky sťahujú späť do Francúzska, kde je zajtra na programe tímová časovka. Z Korziky Peter Štefanec, RTVS.